Vláda Slovenskej republiky v druhej fáze uvoľňovania opatrení povolila aj otvorenie všetkých stravovacích prevádzok vo vonkajších priestoroch. Aj keď počasie v týchto dňoch nie je ideálne, teraz si sa pomaly zaplňajú. Naďalej sa však musia dodržiavať proti epidemiologické pravidlá. O ich kontrolu sa v našom meste aktívne stará mestská polícia. V základe regionálneho úradu verejného zdravotníctva nám pribudla ďalšia starosť a to je kontrolovať veškeré reštauračné zariadenia a to hlavne ich terasy, kde došlo k uvoleným opatrení a to znamená, že došlo, že občania môžu sedieť po podvoj, dvojica pri jednom stole, e, dva metre od seba, s rúškami na ústach. To znamená, že rúško si dá na ústa, keď dopije pivo, mal by si dať rúško naspäť. A na príslušníci mestskej policie chodia po námestí, chodia po týchto reštauračných zariadeniach, chodia aj mimo námestia, po celom Novom meste nad Váhom, kontrolujú to upozorňujú hlavne reštaurácia, reštaurácia majiteľov a čašníkov, ďalej upozorňujú na športoviskách a detských ihriskách rodičov. Práve na športoviskách a detských ihriskách zaznamenali príslušníci meskej policie nedodržiavanie povinných nariadení. Trošku nám to tam zlyháva v tej sebadisciplíne u rodičov, sebadisciplíne u športovcov, kde... Je nariadenie regionálneho úradu verejnozdravotníctva mať tie rúška, mať deti prostriedky. Toto sa nedodržuje, preto žiadam týchto občanov, ktorí športujú, ktorí chodia s deťmi na tieto športoviska, detské ihriska, aby to dodržiavali. Hránime seba, ale aj deti. Mestský muži zákona nadalej kontrolujú dodržiavanie povinného nosenia rúšok aj u ľudí bezdomova. Ktorí sa zdržujú po námestí, ktorí sa zdržujú na železnicnej stanice, ktorí sa zdržujú v zidlickách, nemajú rúška, potom ich musíme upozornovať. Máme opitých občanov, ktorých musíme takisto riešiť. Dochádzame k styku s týmito občanmi a tu nám hrozí, takisto sme ohrození COVID-19. Keď musíme používať tie dezinfekčné prostriedky, ktoré máme umiestnené na mestskej polícii, musíme byť od seba oddelení, nesmieme sa moc skádzať, približovať k sebe. Naše rodiny sú ohrozené. Musíme si dávať na seba pozor takisto, ako aj všetci občania v tomto meste. Hliadka mestskej policie je denne v plnej permanencii, avšak muži zákona nedokážu skontrolovať dodržiavanie všetkých nariadení a preto je to hlavne o našej zodpovednosti. Ja z tohto miesta vyzývam občanov Nového mesta nad váhom, ako aj tínežerov a žiakov aby rešpektovali tieto nariadenia a hlavne nosili rúška, umývali si ruky a dezinfikovali. Mestská policia plánuje pokračovať v kontrolách aj naďalej, no my veríme, že vďaka zodpovednosti občanov nášho mesta zaznamenajú muži zákona čo najmenej porušení prijatých nariadení. David Cvitač, Televízia Pohoda.